Čaute, moje meno je Zlý Zajo a dnes vám prinesiem zas nové exkluzívne informácie o chorom fenoméne s názvom Modrá veľryba. A nie len informácie, ale ukážem vám aj fotografiu jedného z tvorcov tejto vražednej hry, odkryjem jej skutočnú históriu a raz a navždy uvediem veci na pravú mieru, aby sa už prestalo špekulovať. Odkedy som vypublikoval svoje prvé video, na YouTube sa objavilo enormné množstvo ľudí, ktorí sa k tomu potrebovali nejakým spôsobom vyjadriť, avšak ako napísal Exploited vo svojom Insta Stories, veľa z nich sa chcelo len zviesť na vlne a hovorili to isté. Pokiaľ si to teraz nejak zhrniem, tak túto tému skutočne seriózne pochopila len veľmi malá hrstka youtuberov, napríklad Duklok alebo Peťa TV, odkazy inak na ich videá máte dole v popisku. Toto video som sa rozhodol natočiť až potom, čo si utriedím všetky informácie a dostanem sa k tej pravej podstate tejto hry. Teraz si hovoríte, že pravú podstatu som už odhalil, ale pozor. Akokoľvek je to, čo som už povedal, reálne a deje sa to, je to stále iba transformácia jedného chorého nápadu na ešte pokrivenejší a zlovestnejší a čo ešte horšie, to, čo som odhalil, je iba špička ľadovca celej pravdy. Teraz vám prezradím celú históriu, všetky fakty a moje zistenia. Nezabudnite ale kliknúť na odber, pokiaľ ste to ešte neurobili, a tiež toto video zdieľajte, aby sme ho dostali zas do trendov a aby sa skutočnú pravdu dozvedelo čo najviac ľudí, čo najviac vašich kamošov a spolužiakov, pretože pokiaľ predošlé videá zachraňovali životy, toto video bude zachraňovať aj psychiku. To, čo tu teraz odprezentujem, bude možno ešte závažnejšie ako video o odhalení. V predošlých videách sme si inak podrobne rozobrali aj to, ako ľahko sa dá získať identita človeka, na čo potom reagovalo v komentároch nespočetne veľa IT špecialistov a ja si ich respons skutočne veľmi vážim, pretože ma prinútili zamyslieť sa a pátrať ďalej. Pravdou ostáva totiž to, že deti by sa na internete mali vedieť pohybovať bezpečne. Skutočne som si prečítal každý jeden z vyše 1900 komentárov pod môjim posledným videom Modrá veľryba odhalenie a popravde som začal o informáciách od skupiny Anonymous trochu pochybovať. Avšak len do chvíle, keď som nenarazil na zahraničné články a viedol krátky rozhovor aj s jedným veľmi uznávaným slovenským bezpečnostným analytikom. Je to hoax? To je asi tá najdiskutovanejšia otázka súčasnosti a môžem vám skoro so 100% istotou povedať, že to hoax v žiadnom prípade nie je. Bol by som skutočne rád, ak by to bol hoax, ale nie je. Zas musím povedať to. Avšak to, čo sa deje na množstve slovenských a českých sociálnych sietí, je čistý a na 100% vymyslený hoax. To je na tom ten hoax. Pokiaľ ste teraz zmetení, idem vám to ešte vysvetliť trochu podrobnejšie. Hra Modrá veľryba skutočne existuje, avšak v trochu upravenej podobe. Svedčí o tom aj rozsiahla informačná internetová, televízna a rozhlasová kampaň, ktorá beží alebo bežala v Rusku, neviem, nesledujem ruské médiá, a takisto aj na Ukrajine. Reklamný spot tej kampane máte v mojom predošlom videu, ktoré mi práve vďaka tomu spotu claimli, ale tak OK, môžete mi veriť, že z toho videa teda nemám ani cent, ale to mi nevadí, pretože zachránilo veľa mladých ľudí a to je dôležité. Už to len nebudem ďalej preťahovať a ideme k hlavnej podstate. Celý problém s Modrou veľrybou sa objavil o mnoho skôr, ako sme sa o ňom dozvedeli my tu na Slovensku alebo v Česku. Bol dokonca nalinkovaný na skupinu ruskej sociálnej siete v Kontakte. Informácia sa šírila tak rýchlo, že došlo k takému tomu efektu telefónu, pokiaľ poznáte tú hru Telefón. Rusko je tak nezávislé od ostatnej svetovej civilizácie, že musí mať ešte aj iné písmo. A tak sa pri preklade článku zo stránky Novaja Gazeta stala proste chyba. Vtedy totiž došlo k zlému prekladu a doslova sa zamenil význam tej jednej jedinej dôležitej vety. Správa webu Novaja Gazeta pojednávala o tom, že za posledných 6 mesiacov sa v Rusku objavilo až 130 samovrážd, ktorých účastníci, deti, boli členmi online skupiny na stránke v Kontakte. A tu nastáva problém, pretože Novaja Gazeta nepublikovala správu v tomto znení, ale znení, že skoro všetky obete samovrážd boli členmi danej skupiny, minimálne teda 80. No, investigatívni novinári z rádia Slobodná Európa prišli na to, že sa na 100% nepodarilo dokázať ich prepojenie na hru, ktorá vtedy obiehala dané samovražebné skupiny. Tento chaos pri preklade článku tak spustil vlnu, ktorá sa už nedala zastaviť. Je pravda, že skupina bola založená a reálne existovala. Je pravdou aj to, že množstvo ľudí v nej bolo nabádaných alebo teda vedených k samovražde tým, že sa tam zoskupovali jedinci, ktorí už aj tak mysleli len a len na samovraždu a tí ostatní boli zase psychicky deformovaní k tomu, aby na ňu skôr či neskôr myslieť začali. Medzi tým, ako sa táto informácia šírila, sa však, ako to už býva na internete, začali kopiť stovky a stovky fake profilov, fake skupín a stránok, ktoré sa snažili silou mocou využiť situáciu, tak ako množstvo youtuberov aj tu u nás. A tam niekde leží aj pravda o hackeroch, o ktorých som vám hovoril
hovoril v predošlom videu. Oni sú však, ako som sa dočítal, iba špičkou ľadovca celej tej mašinérie. Ideme ďalej a poodhalím vám možno ešte nechutnejšiu pravdu, akú ste čakali. Preto prosím teraz myslite na zdieľanie. Nakoľko to, čo teraz počúvate, je možno úplne posledné video o tejto hre, ktoré celú kauzu uzatvorí a všetky ostatné videá tak budú už úplne zbytočné. Pamätáte si ešte na túto fotografiu? Je na nej Rina Palenková, ktorá sa odfotila pri vlaku a fotografiu zavesila práve do jednej zo skupín na stránke v kontakte. Hneď potom pod vlak skočila a jej fotografia sa tak stala hlavnou ikonou divného až dokonca sektárskeho spoločenstva, akým je napríklad aj skupina Sea of Whales alebo More veľrýb, ktorá začala šíriť nepravdivé informácie, že bola práve ich členkou. Prečo? No pre prachy. Skupiny ako More veľrýb pokračovali s kultom Riny Palenkovovej a publikovali postupne psychedelický obsah a rôzne videá, ktoré zobrazovali priebeh samovrážd, okultné obrázky obohnané divným písmom a robili všetko preto, aby pôsobili čo najtajomnejšie. Vytvorili tak dokonca aj hru, ktorá využívala rozšírenú realitu a mali ste v nej plniť úlohy v reálnom svete za pomoci kamery. Princíp hry je podobný hre napríklad Pokémon Go. Len nechytáte Pokémonov, ale riešite úplne iné úlohy. Projekt dostal názov Insiders Nosferatu. A teraz vám pustím kúsok z promo videa k tejto hre. Приветствую, друзья мои. Будем с вами мы знакомы. Вы дали повод мне молвить слово. Кто я? Голос, но глубокий, изнутра исходит. Пробил час минут истории, что вы впитали снежным комом, подавив себя подложной догмой. Пора проснуться. Час пробил. Впусти свет в себя и вспомни, кто ты. Я скажу одно: либо меняйся сам, либо тебя забудут вовсе. И ты, как тень, исчезнешь с появлением солнца. Оно взойдет сегодня. Меня зовут Инсайдер. Я выбрал образ этот, чтобы исцелить вас от болезни века, эры, дабы каждый ощутил момент бессмертия в своем тленном теле. Зови меня, голос новый. Настало время познать себя и ответить, кто ты. Я дам подсказку. Человек, что потерял свободу, раб. Смотри в мои глаза, увидь себя. Пора стать Богом. Tvorca hry vtedy odmietal akúkoľvek spojitosť s nabádaním na samovraždu, avšak jedným z prvkov hry bolo odpočítavanie 70 dní do presného dátumu označeného ako F57, ako ten hashtag, do dňa, kedy boli spáchané masové samovraždy. Aby sme sa chápali, tieto veci sa odohrávali od roku 2012, teda to nie je žiadna novinka, no objavujeme to pomaly až teraz, kedy sa na svetlo sveta vyplavujú ďalšie a ďalšie divné fejkové profily. O chvíľku, už na konci videa uvidíte pravú tvár človeka odsúdeného za organizovanie tzv. Samovražebných skupín. Teraz ale prosím počúvajte veľmi pozorne a toto je aj informácia, ktorú musíte zdieľať. Ak aj nezazdieľate celé video, minimálne odkážte túto informáciu vašim blízkym a známym. Hra Modrá veľryba je mŕtva a všetky profily, stránky alebo hry či skupiny sú len fake. A tak sa nenechajte oklamať, lebo budete zahlupákov a ľudia, ktorí si tam s vami budú písať, sa na vašej hlúposti budú náramne baviť. Pokiaľ máte pocit, že ste menej cenní alebo máte akýkoľvek problém, využite linky dôvery alebo anonymnú internetovú poradňu ipečko.sk, odkaz máte v popise videa. Ako som vám sľúbil, toto je fotografia Filipa Bedejkina, ktorý bol odsúdený za organizovanie až 8 skupín nabádajúcich k samovraždám, kde mladé dievčatá neustále presviečal, že sú tučné a škaredé a chlapcov zas, že sú lúzeri a ich existencia v tomto svete je zbytočná. Tento hajzel mal v čase zhotovenia
zverejnenia fotografie len 21 rokov. Teda vidíte, že je to reálne a zlo existuje. To, že modrá veľryba je mŕtva, neznamená, že nebezpečenstvo a zlí ľudia neexistujú. Práve naopak. Táto kauza nás všetkých musí naučiť jedno podstatné. Že na internete nie ste v bezpečí a nie sú v bezpečí ani vaše deti. Na internete si musíte dávať ešte väčší pozor ako na ulici, pretože cez chat nevidíte do tváre a do očí človeka. Zlízajú vás zdraví. Čaute.